Na čo? No, no. No, spadol mi mobil. No, čo, čau. Kde sa hraje, keď osedluješ, či ako? Neviem. Nevieš? Neviem. Nevieš? Neviem. Nevieš? Neviem. Nevieš? Neviem. Ale tak vieš, neviem, ale nevieš, nevieš. Neviem, myslel som, že pôjdem s Pepom. Môžem ísť s vami? To je krátka, lebo Marek, keď najvičí všetek sa hral do obedu, takže teraz nemôže, nie? No, ja mu napíšem, uvidím. Čo? Lebo však, Peťo, má sa mnou nejaký problém stačiť, ja sa s Markom nebavím, ako. Myslím, že bude s tým v pohode. Tak ja sa ho spýtam. Ok, tak a kedy vyhráte asi tak? No, neviem, ešte sa ho spýtam, ale proste možno už hrá, ja neviem. Nejaký napíšem ti. Asi dá sa dávať Fortnite, či čo? Môžeš, no. Dobre, tak lebo tebe teda 3 roky. Dobre, čau. Dobre, ozvem sa ti, čau. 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 Ale nechcel som ísť na počítač, lebo tam nemám kameru. Tam je zase nejaký Windows, ktorý už s tou kamerou nespolupracuje. Tak musím byť na notebooku, to chceme kvázi vidieť. Už som v maili, ešte si skúsim pozrieť aj ten mail naozaj. Dávaš ProSite Zoom. Toto kvázi je, uvidím, koľko to potrvá. Link tu je, boom, otváram. Kúpime si bordy kit. Dobre, otvoriť Zoom links, spustiť skôdzku. Teraz čo mám dať? Join with computer audio, áno. Teraz sa počujeme? Ja ťa nepočujem. Počkaj, start video, mám tam prekrížené. Nepočuješ ma, čo? Hosted muted you. Ty si host, ty si ma za... Press Alt A to unmute, počkaj, musím dať Alt A, už by si ma mohol počuť? Nepočuješ ma? Aso, to je Libový ako prase. Hovorím, hovorím, nič. No počkaj. Odfajknutú, nevidíš ma? No. Hej. Unmute. Unmute. Space. Čo mám ja? To je hrozne Libový. Video settings. Otvára nejaké sračky. Audio. Haló, haló, nepočujem a vypráva to na mňa. Ty nepočuješ, čo? Kúpime brzdičky. Mám nastavenia. Nainštalujeme brzdičky. Mám na plné gule, ale nič to nerobí. Teraz, počkaj, speakers, možno musím zmeniť. Different, same as system. Teraz ma počuješ? Nepočuješ ma? Koľko zase mám nejaký problém so speakerom. Mikrofón, vidím, že mi tam behá tá palička, že akoby, že počuť, ale
test speaker, you separate audio, ty vole, ringtone, to... Oho. Tak teraz čo, test speaker... Jo, počuť niečo? Robí to dačo? Teraz nič, to je speaker, teraz nič. Pristavanoho, ty vole, však predtým nám to fungovalo celkom. Teraz si zase ty správca, zase si to dojebal ty. Haha, ty kokos to je. No, ty mňa počuješ? Ja len cez telefón. Boha, počkaj, mute, kokos, ja som fas. Počkaj, mikrofón, audio settings, MS system, leave computer, speaker, audio settings, listoverany. Čo mám robiť? Prečo to mám mute? Hej, a keby bolo No, klikol som. Mikrofon. Teraz ma nepočuješ? Počkaj. Nič. Nič? Nepočuješ ma vôbec? Určite? Mne to zobrazuje, ako by si ma mohol počuť. Ešte toto. Ty kokos, tvoja fotka s rodinou. Haló, nič? Nepočuješ ma? Test speaker, mikrofón, boha. Do you hear ringtone? Yes. Speak and pause, do you hear replay? Speak and pause, do you hear replay? Yes. Všetko mám nastavené. Ja som dal test a všetko počujem. Tak ja nechápem. No. Toto som ale ja. Tati. Áno, teraz ťa počujem už. Ty mňa? Áno. Počujeme sa už? Áno, počujem. No, aj sa vidíme, či nie? Ja teba, hej. Kameru, tam máš video, počkaj. A strad na mňa, však daj seba. Ideme zarábať penízky. Tá, video, ja neviem, čo mám urobiť. You cannot start video because the host has stopped. Ja, ty si mi zastavil video. A hej, píše mi, že nemôžem startovať video, lebo si ma zastavil. Ale nevadí, sa, aj ma nemusíš vidieť, ja teba potrebujem vidieť, ne? Či? Akože keď si nalajeme, tak do 10 sme hotoví, ty máš za 15 minút ďalšie. Ja mám, keď si klikem na ikonku video, lebo mám, že štát... Kúpime si motor zo Skylinea, lebo máme štýl. A je to.
Čau. Já jsem skoro zomrala, to bylo tak dobré. Odpadla vám pokrýce. Ďakujem ti svojim špecifickým hlasom, vieš? A ja že, kokos, ten hlas mi je nejaký povedomý. A potom išiel bližšie, bližšie, že však, ty kokos, však to je tak, však to je Števo. A proste, a ja som išla akoby za ním, lebo to sa kotúvalo tak medzi nami. A on, a ja že, kokos, čau. A on sa opäť začal, čo? Že ty kráso, to je libový jako prase, to je hrozně libový, mu to asi vytuní. On ty vole, to co robíš? To už prehážu, to co vám drbe.